Daj hlas. Daj, ty spáhajme, musím sahniť. Nezavíza zisky, oni dokážu byť slisky, nevedia nič, ale furt otvárajú a špínav lístky. Kedy si mi boli blízky, ja hneď začal som mi všetkých zarazovať medzi skové písi, ty písi, že mám 1000 spôsobov, jak dostať kolik ku mne domov. Jebať som sa jebať so sídliskovou ozdobou. Nevidíš, jak to gáďo zaparkoval pod schodom s otcovým novým motorom, ako sklále dostať štoporou. Že keď nežiješ z oku, tak nie si ulica. Hovoria čučari, čo istom je furt iba na pizza. Počúvaj na ty teraz kurvená opica. Som jasná, ale vaše názory mne netreba to, keď na piano rozkládaš. Počúvate, fakt bieda mama, prepáč, že som bol si problémový, ne prvá trieda, 2 roky tomu, čo som od teba, díky Bohu, dokázal som žiť tak, jak žiť sa neradi, či ulici za... No, skončilo.